To, že pochádzajú z rovnakú dedinu, alebo rodinu, alebo spolužiaci. Vidíme, že na Slovensku už konečne spája ľudí aj hodnoty, aj princípy. A práve preto ste tu dneska. A vaše princípy sú takí, že už takéto veci v tejto krajine nesmie zdiať. Tak poďme tieto princípy a ideme ďalej. Poslednú vec. Už veľakrát v tomto prípade začali sme poukázať prsty na to, že kto, kedy, čo vedel, o tom písal a tak ďalej. Ak to má byť o osobách, nech to je aj osoby z tajnej služby, aj z polícií, ktorí snažili s tým niečo robiť a na tom veľmi tvrdo doplatili svojim osobných životách. A mám na mysli napríklad aj posledný policajný vyšetrovateľ, ktorý v septembru 2011 otvoril vyšetrovanie. A jemu stali také veci, že jeho brat teraz má trestné oznámenie bývalej frajerka, ktorý vyhodí z armáde, napísali na ňu anonym svojej manželke, teraz je v rozhodovaní a odišiel z úradu boja proti korupcie na nejaký okresný úrad v Bratislave. Proste tieto ľudí mali naozaj snahu a veľmi doplatili aj osobne, aj profesionálne. Tak nezabudneme na nich konečne, tí ľudí, ktorí už na to doplatili, kým ideme ďalej. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste prišli dneska. Veľmi pohodlní. Sloboda, spravodlivosť, národ a spravodlivosť, Authentic Slovakia.